Takže čaute ľudia, dneska tu máme ďalšie video, tentokrát tretí tréning na mojom kanále so špeciálnym hosťom. Čaute, ja sa volám Sebiňo, je to môj kanál a ja natáčam futbalový content, taktiež ako ja, FC25 alebo FC26 budeš natáčať. Takže od tejto chvíle Sebiňo bude tu so mnou natáčať už možno pravidelne. A ja si myslím, že môžeme ísť na to, takže my tu máme penaltový rozstrel na tamtú bránku. Začínaš kopať ty. Striedame sa po 5 penaltách. Že môžeš začať. Nie! Tak toto bola strela. Normálne už sa bála, že to na mňa spadne. Ľudia, už teraz padlo na hlavu. Dobre, teraz bol tiež veľmi pekný zákrok. No. Na tretiu penaltu. A musíš premeniť, dôležité. Ináč ľudia, ty máš dosť nevýhodu. Lebo tu máš hneď dom. A tam, keď to pošleš na strechu, akože SK hráč už mala loptu na streche u susedov. Či na svojom dome. No, teraz ideme na štvrtú penaltu. Hej. No, už to musím dať. V stredu. Keby som tam nemal ruky, tak som kúpil asi. Musím aspoň jednu dať. Aspoň jednu, ľudia. Musím všetko chytiť ináč. Ináč my akože v tej brane zaberáme dosť miesta, takže je to fakt ťažké. Vy ste si nemysleli, že teraz sme takí slabí, že nedáme gól ani do blbej brany, ale to je fakt, že zaberáme dosť miesta. Ale ja vám poviem také tajomstvo. On sa nevie hádzať doľava. Dobre, takže môžeme ísť na to. Jak už vie. Ty kokos. Sme to vyskúšali, čo? Ja som pred týmto videom vyhral penaltový rozstrel, bo som kopol doľava. Dobre, ja som zatiaľ s vami porozprával. Dajte určite like aj odber na CFTSK Radž aj na môj kanál. Tu máme ďalšiu loptu, čo sme mali dole, ako vám už ukazoval CFTSK Radž. Určite dajte aj na jeho kanál odber aj na môj. Budeme veľmi radi, lebo obidva ja chceme už dať do konca roka 100 odoberateľov. Loptu už máme naspäť, vamo. A ja sa idem postaviť do brány. Ľudia, no tak toto, akože fakt. No, lekcia. Poskač. Budeš to potrebovať. Vamoj! Takže ľudia, ako vám už hovoril určite Sebiňo, určite dajte jemu odber na jeho kanál Sebiňo a na môj kanál CFTSK Hráč. Takže môžeme ísť na to. Jakobe, máš na tú štvrtú? Musím chytiť. Takú špíňackú taktiku teraz. Mamo, stačí mi chytiť a ideme ďalej. No teraz zase mi dám Takže ľudia, ja som zatiaľ vyhral druhý penaltový rozstrel. Ešte pred týmto videom. My ideme na ďalší. Alebo môžeme dať akú inú challenge. Dáme?
Takže budeme kopať do brvna, presne ako teraz kopiem do vás. Ja kopiem do vás. Dobre. Tak vás aspoň doslova skosím. Ale že doslova vás skosím. Že doslova, kama. Nie, že až skosím, že šmík, vieš, že ráno veľa vás skosím. Dobre. Môžem začať ja. Hej, ideš ty, poď. Nie. Ty kokino, ale budeme asi kopať s tou istou loptou, bo obidvom sa nám asi kope lepšie s tou. Lebo to je taká aj viac tvrdšia. Toto je balón. Hej, je proste lepšie. Je také. Ale na penáltach by to bol pekný gól. No hej, aj hej. Ale to by si nikdy mohol. Vamos. Aj to by som mal. Lebo to by nebola ani pecka, keby to bola pecka. Že ideš Sebino. Bol. Šúchlo sa to. Ja vám dám kameru nejako takto lepšie. Nech vidíte všetko. Doslova všetko. Ale nie celý svet zás. Nie, bro, kam ja som taký. Sebino tu není. Takže jemu určite zrušte odber. A nedávajte mu vôbec... Čo? Nič. Dajte mu odber. A určite vás skosím, keď mu nedáte odber. Takže dobre, ideme na to pokračovať. Moje prvé brvno. Koľko dáme striel? Pokusov. 5. Ty už som mal 2, ja mám 1 a teraz idem 2. Pri penáltach nedávaš vôbec také góly, ale tu pri brvnách to dáš. Ani s tou nedám prvnú. Čakaj, ja to idem. Nebol kámo. Jaké sú to aj pocity? Zlo. Dobre, takže Sebastian o 25 rokov. Pán Sebastian, ako sa cítite v rozhovore tomto? Zle. Kámo, to je všetko, takže ďakujem za rozhovor. A my ideme kopať túto penáltu, takže... Ja mám to. Wow, tak to tu mám loptu. A zatiaľ, kamo... Nič nebol, kamo. Nič nedalo. Nedalo sa. Jeli to úplne som to nedal. Menší strih sme dali. Teraz Sebino. Kde je? Však ja ho nevidím. Tu vidíte bránu? Mášeš. Ani hovno. Nedá to vôbec. Jeli, tuto je lopata. Čo? Nič. Že nie si vôbec lopata, ani jeli to nič. Nie. Sa ti len zdalo asi. Kam dobrý teraz dal gól, ale... Dobre, takže ja sa idem rozbehnúť. Nie! CFTSK rád. Takže 1-0 stále. Stále 1-0. Takže nám to zatiaľ sa nedarí vôbec. Si bere loptu. To je good boy, tu musíte dať Teraz like. ideme na 5. Takže posledný pokus. Ty keď dáš teraz brvno, tak ty si vyhral. Kámo, dobré, ešte ho môžem dorovnať. Teraz môžem vyrovnať a pokračujeme ďalej. Áno! 1-1 na challenge. Penalty som vyhral ja, Sebino vyhral crossbar challenge. Čo ideme teraz? Dáme na jazdy? Dáme hej, kámo. Dobre, toto bude, si myslím, dosť dobre. O dosť lepšie, toto by mohli byť na jazdy. Takže kto pôjde prvý do brány? Ja. OK. Koľko dáme? 5? Môžeme dať, hej, 5. Kamu zoberiem tu na podstavec. Kamu taký stému podstavec doslova. Joj. Na stavbe, ne? Na stavbe sme. Taký podstavec, že stému.
Nie, to len prekáže vám tráva, čo? Prekáže tráva, rozmaznané ste. Máte tu. Už ma musí stačiť, kamo, toľko, ne? Nestačí? Toľko je dobre, ne? Tak máte dobre. No tak to nevendia asi. Takto by ste mohli mať dobre, ne? Takto tu dáte. Počkaj. Teraz tu budem. Dobre. Dobre, je to dobrý. Tak už by sme mohli akože aj celé. Do konca videa my ideme na jazdy. 3, 2, 1, štart. Vamos. Prvý najazd som chytil. Dobre, takže 3 na jazdy. 3, 2, 1, štart. Nie. Druhý najazd chytený. 13, 3, 2, 1, štart. Nie. Jaj, 13 dní. Skvělý. Jaj. Nevadí. A teraz to môžem rozhodnúť, ľudia. Molly, tam keď pozeráš toto video, tak, jaký mu dáme odkaz? Molly Tanovej. Že musí dať na toto video like. Hej. Pokiaľ sa ti páčil nejaký gól, tak musíš dať like, ináč smrdíš. Idem. Tak pozdravujeme do Dubaja. Ja idem. Prvý najazd. Čo? Nie! Ja som ich nevidel branu. To jak? Ideme na druhý. Ja som asi slabý na najazdy možno. Yes. Ešte ideme na posledný, tretí. Dobre, ale vyhral som. Jo, takže 2-1. Challenge. Vyhral Sebiňo. A tak, my sa s vami budeme lúčiť. A dneska ešte pôjdeme natočiť nejaká videa, možno s SK hráčom. Takže sa určite tešte a zatiaľ čau. Čau. To musím nejak stopiť.